Panika po hlásení miestneho rozhlasu. Obyvatelia obce Gajári pri rakúskych hraniciach sa boja príchodu migrantov. Starosta cez rozhlas oznámil, že im do obce budú voziť utečencov. Záhoráci sa búria. Tragická zrážka zo Sládkovičova smerom na Senec. O život tam prišiel 47-ročný muž. 3 týždne pred voľbami, no v niektorých regiónoch to vôbec nepoznať. To, čo bolo kedysi najsledovanejšie, sa dnes zdá byť zbytočné. Predvolebné plagáty by ste na severovýchode Slovenska márne hľadali. S bicyklom spadla do rieky Dunajec tak nešťastne, že v nemocnici ťažkým zraneniam podľahla. Tragickú dohru mala letná sezóna v Pieninskom národnom parku, kde pribúdajú ťažké a komplikované úrazy. Podľa záchranárov svoju úlohu v tom zohráva vynovený chodník, ktorý láka turistov k rýchlejšej jazde. Nedostatok zdravotníkov v praxi. Pôrodnica v bratislavskom Ružinove spustila registráciu na pôrody. Keď sa týždenná kapacita naplní, budúcu mamičku nasmeruje rodiť inde. Voľnejšie pláže a ulice a pritom stále príjemné počasie. Takto to vyzerá teraz v mnohých destináciách. Mimo hlavnej sezóny sa dá aj ušetriť. Letenky sú o čosi lacnejšie a zlacnilo aj ubytovanie. A na túru po horách prijal pozvanie Martin Farkáš, ktorý jediný prežil leteckú haváriu v Hejciach. O chvíľu sme späť. Letecké nešťastie v Maďarsku. Počas leteckej show pri Székesfehérvári sa zrútilo malé lietadlo. Pri nehode zomrel otec so synom, ktorí boli na palube.